Slavovi odkážem, že ty somar, mohol si to zrobiť pred 10 rokmi. Viem, že si na to nemal ani financie, ani čas, ani chuť, ale je to najlepšie, čo sa ti mohlo stať. Táto premena podľa mňa ti zmení život a dúfam, že mi za to poďakuješ. Celková premena je proces, ktorý treba prežiť, treba to vydržať. Treba splniť z vašej strany, aj z mojej strany som musel splniť nejaké veci, to znamená finančné a časové a liečenie a tak ďalej. Ale na konci je to, že čo oni na začiatku sľúbia, na konci je. Tým pádom, ja som sa vzdal do rúk Family Dentu a som rád, že som sa vzdal do rúk špecialistom a odborníkom a že to tak dopadlo, ako to dopadlo. Lebo ja som veľmi rád. Musím sa viac smiať. Najhoršie na tej celej premene je podľa mňa prvý krok, začať tú premenu. To je najdôležitejšia vec. Teraz som si uvedomil, že ten prvý krok, bez toho prvého kroku by som to nedal. Iba by som si myslel, že zrobím to, posuniem to o mesiac, mám čas, ešte nie. Potom ten Zoom si dá spraviť tú castu, toto, ale prvý krok je najdôležitejší. Začať premenu komplexne. Komplexne to znamená ísť sa poradiť, nastaviť si termín a vybrať si postup a začať. Najťažšie je začať. Ako teším sa, možno, že to vidno na mne, že sa teším, lebo ja som sa doteraz neusmieval vôbec. Z Family Dent som si vybral na základe odporúčaní mojich známych a na základe referencií na internete, na Facebooku. Všetko som si naštudoval a prvý dojem bol veľmi dobrý a prvý dojem je veľmi dôležitý pre mňa, lebo keďže pracujem s dizajnom x rokov, cez 20 rokov, tak si na tom dám záležať. A vedel som, že minimálne môžem dať zrobiť tú konzultáciu a že idem zistiť, že čo sa stalo a aká je ďalšia cesta. Hej? Čiže keď začala tá cesta bola veľmi jednoduchá. Vypísal som si zo pár papierov, ktoré mi dala recepčná. Potom, ako som vypísal do 10 minút som bol na rentgéne a do 15 minút som sedel v kresle, kde začal môj aktuálny stav riešiť doktor so svojou asistentkou. A do 30 minút som mal, poviem na rovinu, reálne cenovú ponuku. Aj vysvetlené, čo sa dialo, čo sa bude diať, ako sa bude diať, od kompletných zubov a tak ďalej, že čo sa kde bude robiť, na aký typ liečby odporúčajú, až po rôzne typy koruniek, ktoré mi odporúčajú a samozrejme k tomu bola aj cena priradená. Čiže ja som vedel na konci tohto sedenia, že ma to bude stať x tisíc. Oni mi kompletne potom doktor navrhol liečenie, navrhol mi, čo sa bude robiť, aké zuby treba von, ktoré treba opraviť, kanálíky a tak ďalej. Mne odporúčili 4 implantáty, čo nie je žiadna sranda, 4 implantáty zrobiť. Odporúčili mi implantológa, ktorý to zrobil za jeden deň, 4 implantáty.
veľmi šikovný. Každý hovorí, že má problém s implantátmi a ja osobne hovorím, že ja som nikdy v živote lepšiu prácu nevidel. Ja som prišiel za 2 hodiny, som mal 4 implantáty, ako samozrejme je to klasická operácia, ale po 2 hodinách som odišiel so 4 implantátmi, po 7 dňoch ma nič nebolelo a reálne po mesiaci som nevedel, že mám implantáty. Na to je tá konzultácia s tým špecialistom, že on odporúči, keď zistí, že má, keď povedal, že má nízky prach bolesti a že v podstate ma všetko bolí, že oveľa viac ako ostatných ľudí, povedal, dopichnem injekciu, alebo chcete anestézu, alebo tak ďalej. On dal mi vždycky na výber, vždycky sa ma spýtal, vždycky to robil pre mňa, nerobil to len preto, že by rýchlo zobral ďalšieho pacienta. Čiže veľmi, týmto doktorom na vás záleží. To aj vidno na tých výsledkoch potom. S klinikou Family Dent sú veľmi spokojní. Ich prístup je veľmi profesionálny. Boli veľmi rýchli, odpovedali mi na každú jednu moju otázku. Keď som chcel zmenu, chcel som upraviť termín, boli veľmi priateľskí, nemali s tým žiadny problém. Môžem prísť piatok? Môžem. Keď som povedal, že nemôžem prísť tento týždeň, tak povedali, že super, nič sa nedeje, príďte o týždeň. Nastavili sme si termín, všetko. Ja môžem len odporúčať kliniku Family Dent od manažera cez lekárov. V podstate je to profesionálny tím. Bežný obvodný zubár rieši len problémy. Keď som potreboval ísť na rentgen, tak ma poslal 15 km na rentgen. To sa v Family Dente nestalo. Prešiel som cez dvere, mal som rentgen. Keď sa riešili kanáliky, tak som aj 2-krát, 3-krát bol na rentgene. Na začiatku by som si povedal, že to stojí strašne veľa peňazí. Ale na konci si myslím, že to stálo za to, lebo peniaze sú, boli a budú. A zuby a zdravie človeka je prednostné a si myslím, že ten vizuálny, ako človek vystupuje, ako vyzerá pred ostatnými, je veľmi dôležité. Mám 45 rokov, budem mať 45 rokov. 45 rokov mám problém so zubami. A teraz si predstav to, že keď sa usmeješ do zrkadla, že ten problém tam není. Že sa môžeš normálne usmiať. Že môžeš ísť do obchodu, že by hovoril, že by si potichu rozprával, lebo nemôžeš ukázať zuby, lebo nemôžeš ukázať zuby. Teraz môžem normálne rozprávať nahlas, kričať, smiať. Ja som na Vianoce nič nechcel, ja som vedel, že ten darček bude, že si dám krásny úsmev, že už prišiel čas si dať krásny úsmev, lebo ja už som to nevládal s tým úsmevom. Ani sa to nedalo v profesionálnej oblasti a tak ďalej medzi ľuďmi. S novým úsmevom sa cítim fantasticky a myslím si, že to bola najlepšia vec, čo som v živote mohol zrobiť sám pre seba. Alebo cítim sa ako nový človek. Cítim sa úplne ako nový človek. Zrazu mám o 30% väčšiu chuť do života. Prisahám. A tým ľuďom, ktorí váhajú, by som povedal, že nebojte sa, ten výsledok stojí za to. Lebo vám to zmení život. Komplexne. Ako komplexne si chcete zmeniť zuby, tak komplexne si viete zmeniť život.